100 ľudí, 100 chutí. Ďalšie múdro, ktoré si potrebujeme pripomenúť a rozobrať na drobné. A keď sa tak zamýšľam nad tým, koľko je toho v našom jazyku zapísané, tak si uvedomujem, že naši predkovia naozaj tie najsilnejšie myšlienky zapísali do slov a takto sa zachovali. Iba mi to potvrdzuje to, že slovo má veľkú, obrovskú silu a že slovo dokáže preniesť myšlienku, že tá myšlienka sa dokáže uchovať. Avšak musí to byť vzácna myšlienka, pretože prázdna fráza, na to by sa zabudlo. Fráza, ktorá iba pekne znie, ale nie je odžitá. Ľudia ju nedokážu použiť vo svojom bežnom každodennom živote. Taká fráza by neprežila. Na čo by si ju človek pamätal? Ale taká fráza, také múdro, v ktorom je tá esencia života, tak tá prežije. Aj keby zhoreli všetky knihy, kde je napísaná táto fráza, tak aj tak sa bude šíriť ďalej cez ľudí. Sto ľudí, 100 chutí. Prečo práve toto múdro? Chcem dnes vyniesť na povrch. Prečo je také významné? Pretože súvisí s porovnávaním, našou základnou ľudskou vlastnosťou. Od nepamäti sa ľudia museli porovnávať. Inak by toto múdro nevzniklo a neprežilo by. Nebolo by uchované. Takže porovnávanie nie je iba výsadou pár ľudí. Všetci sa do väčšej či menšej miery porovnávame so svojím okolím. A preto sa nevyhneme nepríjemným pocitom. Nevyhneme sa pocitom sklamania, nepochopenia, odmietnutia, neúspechu. Samozrejme, že tieto pocity môžu zlomiť, nalomiť, narušiť nášho ducha, našu rovnováhu. Práve
preto je tu toto múdro, 100 ľudí, 100 chutí. Pretože tam je uchovaná pravda. Hovorí nám to, aby si sa nebál, netrápil, ak si bol neprijatý, odmietnutý, nepochopený. Ak ti niekto povedal, že nie si dosť dobrý, tak nezabúdaj, že ani žiadna pieseň sa nebude páčiť úplne každému. Niekto má rád rockovú hudbu, niekto má rád vážnu hudbu, niekto metal, niekto hip-hop. Každý podľa svojej chuti, podľa svojho nastavenia a rozpoloženia. Nie je tomu tak? Dokonca aj v rôznych životných obdobiach sa nám páči iná hudba. A nie je to nič osobné. Proste máme chuť počúvať niečo iné. A taký spevák by si to mohol vziať osobne, že jeho fanúšici sa presúvajú niekam inam. Páči sa im niečo iné. A v inom životnom období alebo proste keď majú inú náladu, iné rozpoloženie, tak sa im páči iná hudba. A ten spevák by si to mohol vziať osobne, avšak my vieme, že to nie je osobné. Každý z nás sa vie vžiť do takejto situácie však, keď sa nám jednoducho začne páčiť niečo iné, napríklad iná hudba. Takže 100 ľudí a 100 chutí a vždy to tak bolo a vždy to tak bude. Je to drsná realita a zároveň krásna. Drsné je to v tom, že akokoľvek chceš, tak nikdy neuspokojíš každého. Bohužiaľ. A musíš sa s tým zmieriť. Ak sa s tým nezmieríš, tak budeš trpieť celý život, pretože je to nemožné uspokojiť každého. Áno, v tom je to drsné. Drsná realita. Krásne je to v tom, že každá pieseň si nájde svojho fanúšika. A preto sa nemusíš báť, že možno toho, koho si dnes stretla, tak možno tento človek nie je tvoj fanúšik. Ale nemusíš sa báť, pretože pre niekoho úplne iného budeš presne tá zlatá hviezda, ktorú on hľadal na nebi.
ten človek, ten tvoj fanúšik, on príde a bude hľadať presne to, čo mu ty vieš ponúknuť. Každá pieseň si nájde svojho fanúšika. A žiadna pieseň neuspokojí každého jedného človeka. Taká je pravda. A pokiaľ si náhodou tá pieseň nenájde toho externého, toho vonkajšieho fanúšika, tak by sa mala minimálne páčiť svojmu tvorcovi. Takže ty, ako tvorca, musíš byť svojím fanúšikom. A ak to tak nie je, tak potom to nemá zmysel, aby si to robil. Ak ty nie si svojím fanúšikom. Ty predsa musíš vidieť pridanú hodnotu, krásu a zmysel v tom, čo robíš. Musíš byť fanúšikom toho, čo robíš. A ak to tak je, tak tá samotná činnosť, ktorú robíš, je prospešná. Je prospešná aspoň pre jedného človeka a tým si ty. Takže už len to má zmysel. Pokiaľ je to zmysluplné, prospešné pre teba, tak tá činnosť má zmysel. Pokiaľ to bude prospešné ešte aj pre niekoho ďalšieho, tak to bude len a len bonus. Bude to fantastický bonus. Ale pokiaľ to nie je prospešné ani pre teba, ani pre nikoho iného, tak je na čase robiť niečo iné. Pokiaľ si ty sám fanúšikom toho, čo robíš, tak to rob ďalej. A nezabúdaj, že 100 ľudí, 100 chutí, nikdy nevyhovieš každému. Je to drsná realita, ale je to aj krásna realita. Nechci sa zapáčiť každému. Proste len kvitni. A nech sa tvoja vôňa šíri voľne. Tí ľudia, ktorí ju majú zacítiť, tak ju zacítia a prídu. Nemusíš sa báť, že ťa nenájdu. Oni ťa nájdu. A oni ocenia to, čo im ty ponúkneš. Pretože oni presne toto hľadali. A možno o tom ani nevedeli. Ale vďaka tebe to zistili. A tvoja pieseň je na mieru ušitá ich momentálnym potrebám a ich momentálnemu vkusu. Užívaj si to a nezúfaj, ak sa to cestou zmení. Pretože 100 ľudí, 100 chutí.